Z histórie poznáme modernú genocídu ako Hitlerove koncentračné tábory, no skutočne prvé systematické vyvražďovanie ľudí bolo už skôr na opačnej strane kontinentu počas prvej svetovej vojny. Mapuje to výstava, ktorú pripravilo arménske veľvyslanectvo a o tom, čo sa dialo, nám porozprával arménsky veľvyslanec. Už na konci svojho vládnutia strana mladých Turkov zrealizovala genocídu nad Arménmi a vlastne pripravila ich nielen o život, ale aj o svoju vlast. Vyhladzovanie iných národov bolo akoby takou praxou, ako získať územie, lebo keď vyhladíte národ, tak územie je vaše. Pri genocíde v roku 1915 bol zavraždený viac ako milión Arménov. Svedectvom toho, čo sa vtedy stalo, sú dobové obrázky na titulných stránkach svetovej tlače. Z hľadiska politiky akoby táto genocída neexistovala, pretože samozrejme Turecko sa tomuto termínu vehementne bráni. Turci doteraz hovoria, že to nebola genocída, ale že to boli obete vojny. Jarky Turkiye a Turkiye karavolucione. Oni dodnes popierajú genocídu Arménov. A určite nemajú tú odvahu, ako mali Nemci, aby otvorene sa priznali a ospravedlnili sa. Tie spôsoby vraždenia boli rôzne. Treba potápali lode s tými ľuďmi, alebo vraždili ich priamo na mieste v masových hroboch a tak ďalej. Slovenská republika uznala udalosti z roku 1915 za genocídu už v roku 2004. A hoci dnes Arméni majú svoju vlastnú republiku, ich menšiny žijú roztrúsené po svete. Výstavu k stému výročiu arménskej genocídy si v pamätníku SMP môžete pozrieť až do konca augusta.